útulný, nový, moderný a energeticky úsporný. 5-izbový domček s terasou v nádhernom ovocnom sade a na okraji nejaké malebnej dedinky na vršku s dýchberúcimi výhľadmi na panorámu okolitej prírody. Od Košic tak na 15 minút autom, to je priam ideálna predstava mnohých, čo by radi bývať v pokojnej lokalite, ale za to s rýchlým prístupom do mesta a na diaľnicu. A my pre vás niečo také máme. Akurát sa to tu pre vás stavia. A kým si vybavíte financovanie vášho hypotekárneho úveru v banke, tak už aj postavené bude. A vy si už budete môcť zladiť dizajn všetkého vybavenia vo vnútri podľa vašich predstav. Poďte sa pozrieť na to bližšie a vitajte. V malebnej dedinke Chrásne, kde nájdete všetko potrebné od kostola, pošty, matriky, obchodu či školy. A nedaleko máte aj pani lekárku, ak by bolo treba. Ste na jej okraji, pekne na vršku, za vami už len príroda s nádhernými výhľadmi na ňu. A do Košíc ste čo by kameňom dohodil. Presne 15 km alebo 15 minút autom. A nevidíte ani na diaľnicu. Rovno zídete zo zeleného dvora pár kilometrov a ste tu. V lokalite, kde sa nachádza hraničný kameň rozdeľujúci Abov a Šariš a s rozhľadňou Čerešenka, tu niekde sa naokolo odohrávala slávna historická bitka pri Rozhanovciach. Dnes už chvála Bohu sa tu môžeme popozerať po krásnom okolí, zatiaľ čo vaše detičky sa tu vyhrajú na týchto prelieskach. Tu budú o malú chvíľočku stať dva dvojdomčeky. Každý domček má svojich 5 útulných izieb s izbičkami orientovanými východ. Západ, teda slniečko budete mať doma po celý deň. Najvyššom a najúspornejšom energetickom certifikáte A0, alebo ak chcete, v prevedení pasívny dom. Samozrejme, ako ináč, obývačku spojenú s kuchyňou a východom na prekrásnu terasu s výhľadom do ovocného sadu. A s dostatkom miest parkovania pred nimi. Árový pozemok. Pre každý domček na dnešnú uponáhľanú dobu dokonale postačujúce skoro 4 áre. Teda opticky ste v priestranom ovocnom sade a kosíte a staráte sa len o ten váš útulný, akurátny pozemoček. Čo na to poviete? Mňa táto lokalita a projekt samotný veľmi zaujal a vedel by som si predstaviť tu bývať. A ak aj vy tiež, zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.